Uh, Jelena, what do you think if a little bit zoom in? Yes, zoom in. Because I'm too small. Okay, I think it's okay. And it will. I will be all the time.
Áno, krásne dobré ránko. Ešte raz sledujete super výhru, takže mám tu pre vás pripravenú prvú súťažnú úlohu 0900 712. Oh, music is too loud. Tak ešte raz vám prajem krásne ránko. 0900 712 812 telefónne číslo sem ku mne do štúdia. Môžete vyhrať 150 eur. Yes. Krásne sobotné ránko vám všetkým prajem, je tu opäť super výhra, tak ideme vyhrávať aj dnes ráno, verím tomu, že už ste pripravení. Poďme sa pozrieť na prvú súťažnú úlohu, vidím tu už výhernú sumu 20 eur, ktorú máte šancu vyhrať, takže poďme sa pozrieť za čo. Takže potrebujem, aby ste mi našli jeden rozdielny obrázok. Jeden rozdielny obrázok, priatelia, potrebujem, aby ste mi povedali číslo toho rozdielného obrázku. Dobre sa na to pozrite. No a kto už vie v tejto chvíli, ktorý obrázok je rozdielny, buďte tu 0900 712 812, máte šancu takto. Myslím si, že zatiaľ ešte veľmi jednoducho a rýchlo vyhrať 20 eur. Takže kto z vás vie, ktorý obrázok je rozdielny? Prvý, druhý alebo tretí? Stačí mi číslo toho rozdielného obrázku, nemusíte mi popisovať, v čom je ten obrázok rozdielny, potrebujem vedieť len číslo toho rozdielného obrázku. Tak sa na to dobre pozrite. Ak stále ešte náhodou ten rozdielný obrázok nevidíte, tak si to dobre poprezerajte, porovnajte si prvý s druhým, druhý s tretím. No a verím tomu, že to bude, áno, verím tomu, že to chvíľočku bude ten môj výherca, áno, to som chcela povedať, takže priatelia, 20 eur, veľmi jednoduchých, rýchlych, ja si myslím, že ešte takto na začiatku je to jednoduchá zahrievacia hra, takže priatelia, kto z vás vie, ktorý obrázok je rozdielny? Prvý, druhý alebo tretí? Ak to už náhodou viete, tak si aj zavolajte pre tých 20 eur, pretože možno nestačí len to, že to viete, potrebujem to počuť u mňa v štúdiu a už to aj niekto je. Dobré ránko prajem. Dobré ránko prajem. Je to číslo jednotka. Číslo jednotka, je to tak, vyhrávate 20 eur, gratulujem. Takže číslo 1, správna odpoveď, no a poďme sa pozrieť ďalej. No, princíp tej hry je stále ten istý, máme tam samozrejme nejaké iné dieťatko, tak ešte raz si to prezrite. No a dám vám odteraz už 30 eur, pretože sa mi zdá, že je to trošku viac detailnejšie, že tie obrázky možno až tak úplne na hneď ten prvý pohľad neuvidíte, ktorý je rozdielny. Možno si to teraz naozaj treba trošku prezrieť. Možno si porovnať tie obrázky, ako som už hovorila, prvý s druhým, druhý s tretím, možno aj tretí s prvým, ako chcete. V každom prípade opäť potrebujem počuť číslo toho rozdielného obrázku, takže ktorý je rozdielny v tomto prípade? Opäť číslo toho rozdielného obrázku 1, 2 alebo 3. Kto mi to povie v tomto prípade, už má šancu vyhrať 30 eur 0900 712 812. Tak si nenechávajte tú odpoveď pre seba, pretože môžete vyhrať peniažky, takže už prvú výhernú sumu som odovzdala, no a teraz nás čaká toto druhé kolo, ja verím tomu, že o chvíľku tu bude takisto výherca, ktorému sa podarí mi povedať naozaj správnu odpoveď a že tu bude niekto naozaj už o chvíľku, takže nemôže tu byť táto hra dlho, pretože je to možno trošičku ťažšie ako to predchádzajúce kolo, ale ešte stále sa to dá. Ja si myslím, že ešte stále viete prísť celkom jednoducho na to, ktorý obrázok je rozdielny. Je tu niekto? Dobré ránko prajem. Dobré ráno. Vaša odpoveď? 3.
trojka. Pozrieme sa na to a trojka je správne, vyhrávate 30 eur. Gratulujem, poďme ďalej. Tak som zvedavá, čo tu budeme mať, takže zatiaľ nám to išlo veľmi dobre. Dvoch výhercov som tu už mala, no a teraz tu máme tretí obrázok. No, pozrieme sa na to, priatelia. Tak toto už opäť vyzerá trošku zložitejšie, ale verím tomu, že si s tým opäť poradíte. No a verím tomu, že tu bude môj ďalší tretí výherca. Dáme si 40 eur. Pretože predsa len je to opäť o pár detailov ťažšie. Takže pozerám sa na to spolu s vami. Ja zatiaľ na prvý pohľad ten rozdiel nevidím. Verím tomu, že vy ste na tom lepšie. Naozaj, treba si prezrieť každý jeden detail, ako neuvidíte na prvý pohľad, ktorý obrázok je rozdielný. Naozaj si to treba dobre prezrieť. Jeden rozdielný obrázok. Ktorý je to v tomto prípade? Prvý, druhý alebo tretí? A verím tomu, že opäť na to niekto príde a niekto vyhrá týchto 40 eur. Prezrite si, priatelia, všetko. To dieťa, ktoré tam máme, možno pozadie. No, keď sa pozerám na to, máme tam zelenú trávu, takže verím tomu, že tam až tých rozdielov veľa nebude, pretože keby sme mali hľadať možno v tráve tie rozdiely, tak by to bolo asi predsa ešte o dosť ťažšie. Dobre si prezrite možno to dieťa, každý jeden detail na ňom, možno práve tam nájdete ten rozdiel. Priatelia, neviem teraz ktorý obrázok je rozdielný, ale je tu niekto? Dobré ránko prajem. Dobré ráno. Vaša odpoveď? Jednotka, pozrieme sa na to a je to správne, vyhrávate 40 eur, gratulujem, no a poďme ďalej. Takže výborne, priatelia, ide nám to zatiaľ veľmi dobre, no a toto je čo? Priatelia, dokážeme nájsť rozdielný obrazok v tomto prípade za 50 eur. Ja viem, že je tam oveľa viac detailov, ale zasa aj trošku viac peňazí, tak verím tomu, že si s tým opäť niekto z vás poradí. V každom prípade už som tu mala 3 výhercov. No a čakám na môjho 4. Zatiaľ asi doteraz najlepšieho. Asi s najlepším zrakom, pretože naozaj je tu veľa detailov. Máme tu zaujímavú hračku, kde tých detailov naozaj veľmi veľa. Veľmi veľa farieb.